No, prečo nielen gazdove išli kosiť, ale aj gazda nemalo veľa roboty. Kým teraz večer chlop pohľadal kostu, kde budú, kde sa stretnú, či pod mlnem, či pod tým, ale žena už musela vedieť, čo bude chytrováriť ráno na freštek, musela ísť krov ešte podojiť a tak len potom variť frešteček. A už i s chlopem jedno dite na tým, jedno na kolesky, frešček v rukoch, boket, vode. Jo, trpenie veľa malo gazde, nejakým prišla. Ale ja kade chodím, tak varím, že my takí galantní boli po horelskí kosti, že my kosili dovicom, ženom samým a tak, že u nás žene nekosili, tak ako na Kisúcoch a na Orave. A dobre ťaha tú kosu za sebou. Dobre sa to v tom papradne naučila. 8. Hej, hej, hej. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Krásne, krásne, krásne. Takže otvárame na budúci rok novú kategóriu bypassáci. Počúvaj, Lukáš, si sa dobre pomôcť. Ešte raz. Vyhneva. Ďakujeme, ďakujeme. No. Hýbaj, dýchaj, poď. Poďme, Pankov. Ale má dobre poslušť. Hop. Poď malo, ideš, dobre ti to ide. Hýbaj, už nemáš moc. Poď. Hýbaj.
Človeče, klobúk dolu teda, čo ty tu stváraš to? Ty si jak ten Stachanovec. Aj to on ten, keby som mal väčšiu lopatu. Pať, pať, ľudí! Pať, ľudí, pať, pať, pať! Dobre, budú poručka, keď mňa vidí. Prosím, je tu Tomáš Števček z Dolalova. To sú z tej kontrole. Hej, aha. Zo zväzu. Áno. Chovateľov chtiel. Ďalší dvaja pretekári budú. Tak zle odmeraš do čím puťa včeli. Naučka. Hej. Je to.